štartu Svetovom pohári, určite veľmi emotívny. Je najbližší pri nej, samozrejme na čele s otcom Timotejom Zuzulom, ktorý je veľkým... Ale Tima nebol na štarte, určite tam je, ale hej, to je rýchla zastávka ku Šacovi pretekov Svetového pohára sa zastavila. Čo je tam podali? Tak sú tam viaceré zastávky samozrejme v tejto rozlúčkovej jazde. Tak to už je pri otcovi. Ktorý má určite levý podiel a najväčší podiel na tom, akú fantastickú kariéru má Veronika za sebou. Najlepšia lyžiarka slovenskej histórie sa takýmto spôsobom teda lúči. No, v tomto kraji môže ísť zrovna na Goralský klobučík robiť predjazd. Tam je to tradičné, že predjazdci chodia v takýchto krajoch a v Sikmej. Celkom je to prístavne, čo to je tu. Niekedy si skracuje, ale lyžiarka. Niektoré zatvorené brávy prakticky vynechal. No a tu bude manžel pravdepodobne. Romain. Momentálne tréner francúzskej reprezentácie. Trošku horeže a o to uchudobnila. A ten bosk. Pri ňom prenose. Výnimočná pretekárka nielen slovenskej, ale aj svetovej histórie slalomu. To môžeme jednoznačne v prípade Veroniky povedať. Ona sa dokázala presadiť spôsobom, ktorý prekvapil mnohých. Z kraja východného bloku sa podobné úspechy nerodili často a ona je v podstate výnimočným prípadom a takou priekopničkou v tomto smere. Musím povedať, že ma zaliala lútosť pre celému. Keďže sme boli veľmi často v styku na jednom kopci, tak bude mi veľmi chýbať, aj mne osobne, ale určite nám všetkým priaznivcom. Zapísala sa obrovskými písmenami do našej histórie lyžovania. Veľmi pomohla práve aj tejto pretekárke Petra Vlhovej svojho prístupu.